Jej, hello, hello. Normálne ľudia, teraz som v pomníkove, teraz som celý normálne nešťastný, skoro až spotený, pretože dneska je nový update, nová verzia hry a za všetkých normálnych okolností nefungujú replay zo starej verzie a ja mám v mailovej schránke minimálne 4 alebo 5 videí, ktoré som nerobil, pretože som vydával iné videá, nechcel som urobiť 8 videí denne. Hovorí, nikto to ani pozerať nebude, keď ich tam takto narvem. A teraz ma normálne až obliel pod, hovorím, boha, to mi nepôjde. No počkaj, ale normálne mi to ide. Tak hneď som zapol nahrávanie, hovorím, funguje. No, máme tu replay na gekačko. Normálne gekačko. Ja keď to došlo a videl som ten nápis, že Große Kurfürst, hovorím, čo? Hovorím, normálne replay s gekačkom, tak to ti musí byť iná prdel. Pretože gekačko je pre mňa jedna z úplne najhorších bitaviek na desine. Ono bolo, je to od Leraka, za čo mu hneď vopred ďakujem. Výsledok som samozrejme, dá sa videl, na tých screenoch to je, ale pre mňa to gekačko bolo také, ono má, to gekačko má strašne veľký problém už nejakú dobu v tom matchmakingu, ktorý je. Pretože drvivá väčšina lodí, a tu zase zapnem hudbu, drvivá väčšina lodí alebo bitevie, ktoré sú na desiatom týre, proste si doslova z toho gekačka spraví proste trhací kalendár a to gekačko k ním ani nepríde. Pokiaľ si gekačko mal niekedy postavené na sekundárky, pretože to bol celkom rozumný build v jeho prípade, tak gekačko si musel vedieť zahrať spôsobom, že si musel začiatok bitky doslova enem ako obstreľovať, kde ti v tom bránil celkom malý dostrel, takže si sa musel narvať bližšie ako nejaký Thunderer na 24 km, pokiaľ si nepoužil hneď lietadlo, ktoré takisto nie je nekonečné. A keď si videl ten priestor, že tu sa dá ísť dopredu, tak si vedel pušnúť, alebo ku koncu tými sekundárkami v tých fajtoch vyťažiť z tej lode to maximum. Pretože za normálnej okolnosti sekundári build na gekačku, to znamená, to je ten build, kedy fakt všetko máš prispôsobené sekundárkam, skilly na kapitánovi, modul, a určite manuálne zamriavanie a podobne. Ešte za starých kapitánov samozrejme. By ti donesol automaticky veľmi rýchlu smrť, keby si sa s tým gekačkom v podstate hneď od začiatku snažil narvať dopredu. A tým pádom ty si bol doslova donútený proste si počkať, inak to bohužiaľ nešlo. Boli niektoré mapy, kde sa s tým gekačkom dalo prepašovať dopredu. Aj hneď zo štartu v podstate. Že vedel si niekde pomedzi ostrovy sa tam v podstate akože pichnúť a počkať si na správny moment, kedy odtiaľ vyjdeš. Ale to si zasa trpel práve na to, že väčšinou si v tej pozícii zase nemal na koho strieľať. Alebo si riskoval to, že ťa dojde vytorpiť na jolo nejaké detečko. Takže zahrať správne s gekačkom nikdy nebolo úplne najľahšie. Ono to bohužiaľ, to gekačko nie je ani Yamato, ani Shikishima. Takže penetrácia a prestrely nie sú proste dominantné, že ti je úplne jedno, kto sa kde točí. Nemá to reálne tú rýchlosť, ktorú má napríklad Republika, Burgunia alebo niečo, že si môžeš proste dovoliť doslova do písmena akože ísť dopredu a v prípade fakt prúseru zapnúť boost a otočiť sa a rýchlo to vymanevrovať ešte preč. Dokonca v prípade Repy tam na tej veľkej vzdialenosti aj sa dajú fakt napaliť strašne krásne salvy, takže sa dá zahrať aj na sniperský štýl,
Tá repa na to má proste tie dela. Samozrejme, keď ťa nepotroli, tak je to super. Ale gekačko v týchto momentoch proste ťahalo vždy za taký ten kratší povraz, a to isté sa týkalo voči Kremlinovi, Sláve a podobne. A hlavne Kurfürst brutálnym spôsobom trpí na broadsideové bomby, pretože on síce nedostane Citadelu, to je ako keby tá obrovitanská výhoda tých Nemcov, že keď do broadsideu napáliš Kremlovi, Montane, Yamatu, čomukoľvek, tak v podstate broadside versus broadside automaticky by znamenalo pre všetky ostatné lode smrť a s najväčšou pravdepodobnosťou devastačný úder cez Citadeli. A to gekačko v tomto malo obrovitanskú výhodu práve v tom, že on do broadsideu nechytí Citadelu, on ju dokáže dostať len cez vrch paluby, tam kde je drevená. On ten broadside má takzvaný ten turtle black armor, či jak z toho nadáva. Je proste to neprestrelíš. Na gekačku fungovala taká strašná strana, že dalo sa strelať poza to vlastne to predné delo. Ten skosený armor to dokázalo pekne prejsť, ale to je taký akože trik versus geka, keď je nablízko. Ale normálne, keď ste od seba na 10 kilákov a brodca aj takto gekačko proste vyhrávalo a hlavne tie sekundárky ťa trhali. Každopádne gekačko to malo vykompenzované tým, že ak je obrovitánske, pardon, ale fakt je obrovské gekačko, tak práve ono napríklad z lodi typu Montana dokáže do broadside dostať kľudne 30 tisícovú salvu. Sice bez Citadely, ale reálne dostane 30. To je proste, tam sú 20 plus tisícové salvy úplne, akože úplne bežné. A vidíš teraz, pozri sa, 20,5 tisíce z Kremla. Presne to, čo hovorím. Proste Geka má tie nadstavby tak obrovské, celkovo tá loď má také HPčka, takto má porozdeľované, že proste dokrájať Gekačko fakt cez broadside je úplne easy. Presne preto toto Gekačko nie je úplne najľahšie na hranie, fakt nie je. A ešte keď teraz prerobili tie kapitánske skilly, že tie sekundárky, oni, a teraz normálne, toto je teraz na diskusiu do budúcna, alebo pod video, kto má teda záujem. Výborne, máme prvý kill. Zatiaľ inak Lerak super, pretože zatiaľ robí to, čo by robiť mal. To znamená, akože mierne pušujú enemákov, tí utekajú preč, mal tam doteraz podporu. Mal tam aj dedečko, vedel, že ho nevytorpia, má na strelni skoro 70. Bez tisícky, v podstate 1100. O menej ako 1100, do toho máme už aj kill, takže zatiaľ super. Vidíš, že je v bezpečnej vzdialenosti, najbližšie k nemu Marco Polo 16, teraz snoví ten Tali na 15, takže zatiaľ je to fajn. No, Marco Polo chytilo citku za 2,95, máme pekne. Medzi tým jeho kolega už jeden zomral a druhý práve niekoho zabil, Tomikan, tam niekoho odpalil Šimu, takže fajn. Tí boli dve dedečka na druhej strane, starajú sa o druhú stranu, pekne si to chalani rozdelili tú mapu. A ja len dopoviem, že teraz tá diskusia bude ohľadom sekundárok, pretože mne osobne, ja som sekundárkové buildy nehrával nikdy na ničom. Možno na požiadanie niekde na streame, vedel som ako ho vystavať aj všetko, kto sa pýtal, ale ja som to veľmi nepreferoval, hlavne z dôvodu, že na tie sekundárky si fakt musel počkať. A boli väčšinou herné situácie, do ktorých som sa ja dokázal sám seba vmanévrovať. Že to čakanie mi tam veľmi, veľmi nesvedčilo. A hlavne ja to hrám takým trošku hodne akčným spôsobom. Málo kedy teda kempím, keď nezoberiem to posledné video na repu, kde som si fakt vykempil skoro tých 300, takže to bolo trošku iné, ale to bola taká hodne akože ojedinelá situácia v môjom prípade. No a ja by som tým pádom nevedel vydržať, aby som si automaticky, keď som aj gekačko bral, že poďme na sekundárky, tak OK, čede, a ideme. A dopadlo to tak, že rovno druh dopredu, a samozrejme išiel som nejakou krajnou stranou, väčšinou po nejakej tej line 1, 2 alebo 9, 10 väčšina tej mape, a som sa to snažil proste pušnúť s tým, že v podstate som sa cítil ako Terminátor, a ideme, a dopadlo to tak, že sa na teba zamrali 2-3 lodi asi zhorel. Takže preto hovorím, že ten build samozrejme neznamená, že sa dostaneš úplne všade a za všetky okolnosti.
No a práve teraz je tá otázka na tú diskusiu už po dvojminútovom obkecávaní okolo, že zdá sa vám, že pri nových kapitánoch je sekundárkový bod lepší alebo horší? Pretože ja osobne mám taký dojem, že tými novými kapitánskymi skillmi tie sekundárky doslova zabili. Pokiaľ tie sekundárky síce im zvýšiš dosah na 12 niečo kilometrov, ale mám to hodne taký vnútorný pocit, aj dokonca som presvedčený o tom, že tie sekundárky, pokiaľ strelajú nad 10 km, netrafia nič. Ale absolútne nič. Predtým dedečka dokonca, ako náhle sa dostali do sekundárkového range, to znamená do vzdialenosti na sekundárky od nejakej nepriateľskej lode, tak trpeli. Trpeli šialeným spôsobom. A obzvlášť, keď to bola nemecká loda, nemusela mať ani manuálne sekundárky. Krásny výstrel, pekne do totálna. Inak medzi tým, akože keď si všímate, toto je proste čistá farma, druhý kill, 116, úplne super hra zatiaľ. Je to gekačka, takže to je úplná pecka. Pokiaľ si pamätáte, došlo dedečko proste pod sekundárky, hlavne k Nemcovi, a Nemec ho doslova rozomlel. To bolo proste, a nemusel mať ani manuálky. Teraz po novom, ty vole, dojde dedečko. Perfekt, úplný perfekt lov, tak toto je... Tak toto boli dva výstrely, jak normálne, jak z knihy, pozri sa na to. Buffalo pošlo, predtým pošiel Tallinn. 144-3 kg, už teraz, keby skončila hra, ty vole, tak už je to úplne super. A ono to ešte nekončí. Tak toto je brutál. No a dnes mám ten pocit, že ako tie sekundárky sú... ako robia strašný bordel na tej v podstate... v tej hre to je vidno tak, ako keby tie sekundárky strieľali úplne bláznivo, že v živote tak snad nestrieľali, ale tá realita je taká, že netrafia nič. Jako od teba je loď na 7 km a ako tie sekundárkové hity sú niekde inde. Ale počul som práve názor, že vraj, ja to tak nehrávam, takže preto sa pýtam vás všetkých, čo sledujete toto video, napíšte to potom svoj prosím dole do komentára. Vraj nové sekundárky sú lepšie, pretože dávajú vyššiu presnosť hlavne nemeckým lodiam. No, ja by som rád teda vedel, či to niekto z vás tak hráva a či niekto dokáže takúto informáciu potvrdiť, pretože ja osobne som aj včera cez víkend som hral práve tú ZF6, čo som vydal v video, a viem, že som v jednom momente bol v sekundárkach od Friedricha, mal som 1000 niečo HPček a hovorím si, že to som automaticky mŕtvý. Pretože takto predtým bývalo, a keď si všimnete, ja som nelenže nebol mŕtvý, ale mne ubudlo možno pár stoviek HPček a tým to skončilo. To bolo... Takže ako z tohto uhla ja si myslím, že dnes je to horšie, a teda ohodne horšie, ale možno sa mýlim, no verejne priznávam, že nakoľko to nehrávam na tento build, tak tým pádom netuším. Aká je správna odpoveď, viem to posúdiť len z toho dojmu, že keď hrám proti tomu, alebo iná loď moja má sekundárky aj základné a dostane sa aj niečo do range, že teda ako tie sekundárky sú hodne o ničom. No teraz to možno porovnáme, inak tirpiť medzi tým, koľko salva, akože cez čo má 6 penov, to je brutál. Jako tak, to keď ti sadne hra a čo, na čo vystrelíš, tam to fičí, pozri sa. Niu. No lol, ďalších 5, tak to je sústredná krava. Pekne, no, pekne. 174 kg. Ty vole. A to som sa práve tešil, že si kúkneme tie sekundárky. Každopádne sme ich videli. Je ako 8 km a 16 trafených, z toho už tam nejaké boli. Asi to bude mať nejaký ten základ. Toho, čo hovorím. Kámo, ešte sem dojde Marco Polo. No normálne. Tak keď dnes ste na Republiku napísali, či som tam mal zaplatený hercov, tak som zvedavý, čo poviete Lerakovi po tejto hre. Pretože... Ty vole, 22 a tie sústrely, čo mu dáva to gigačko, sú neskutočné. Neskutočné. Wow. Wow. Ja ti hovorím, začína deň s tým, že si človek pozrie dobrý replik z lodi. To je hodne dobre. Toto som si dobre vymyslel. Normálne sa hneď človek poteší a normálne sa potom ešte aj večer teší na stream, že jej, zahrám si niečo fajné. Ono ma to potom prejde po prvých pár hrách, samozrejme, ale... Ale aspoň tá snaha. A to Marco Polo, ten broadside. Ježiši Kriste.
Veľká ráže. A toto nebola citka? A to je škoda. Toto mi presne pripomína tú moju hru s rapou. Jakože, stojím si na dvoch štvorčekoch, chodím doľava, doprava a všetci mi sem jazdia pod te delá, nikoho to netrápi. Všetci sú úplne maximálne spokojní, že mi dokážu otočiť brocajdík. A chodia si, plávajú si a vlastne absolútne neriešia, čo vlastne dostávajú za bomby. No, pozri. Marco Polo preplo sapy. Netrafilo nič. Vidíš, že letia granáty. Ani sa neotočí. Kraken doma. Kraken doma s gekačkom. A nie na sekundárke, ale normálne nastrelaný delami. Wow. Jako wow. Pardon. Ty vole, ešte. A ešte ten Frido. No to mi ho normálne. Je toto. Že tam tí ľudia vôbec ako... Máš normálne pocit, jak keby to niekedy hrali... Hralo niečo iné ako len ľudia. Jaj, nechal mu liter! Ne. Jaj... To bola smola, toto to mohlo byť šiestý. Normálne šiestý, len mu tam tisícka ostala, dožrala ho lietadlovka. No pekne. A to si, a teraz kúkni na tú hodnotu. Nemá ani jeden heal. Ani jeden heal nemá, mu neostáva. Lejrakovi. Má 18 tisíc HPček a pozri sa napravo hore. Otankované len 2 milióny. Reálne, že len 2 milióny, hej. Že ani tam neotankoval 3, 4, 5 mega, otankoval 2 milióny už je bez healu a vlastne s pár HPčkami na konci. Ostáva tam Venecia, lietadlovka. Neviem, či tá lietadlová loď ešte nejaké, má nejaké lietadlo, lebo nejakú nevidím vôbec lietať na tej mape a neviem, či sa... A, teraz tam ide, pardon. Teraz to tam bolo vidno. Neviem, prečo ho nejde doraziť. Nemám nejaký poznatok o tom, prečo aj nemácky lietadlovkár ho tu nehal doslova takto akože... manévrovať sa on celý čas sám. On to má minestu niekde na boku. Tomikán tam došiel z toho Šimo, keď to išli kepovať, ale fyzicky tu nebol nikto iný, kto by za neho bral damage. Takže prečo enemácky lietadlovkár ho tu doslova nehal, akože však rob si s môjim tímom, čo chceš. Je to hodne zvláštne. A teraz mohol... tá Venecia ide hodne ďaleko. Tá Venecia ide hodne ďaleko, tamto mohol pretočiť asi na to lietadlovú loď. Teda tam by to bolo asi letadlovka trošku rýchlejšie, ale ono tam keď to ešte zapadne, tak tam to zapadne pekne. No, Venecia zabila Fridiu na druhej strane mapy a ono keď si pozriete tie HPčka, tak ono to není úplne akože ešte vyhrané. Ukáž ten výstrel. Ohohoho, ešte 13 je tam a ešte aj spojenec, no pekne. Máme ničivačka do toho Buffala, veľkou ráži. Krakena, spojenca, no pekne. No pekne. Tuto píše jeho vlastný z týmu, že GG pre enemáckú Veneciu a pre tuto Lejraka v gekačku. Takže tým pádom to bude top score. Obidva asi budú prví v tabulke, každý z jednej strany. Pokiaľ už tak tým ľudia väčšinou ďakujú, tak... väčšinou, alebo im gratulujú, tak väčšinou tí ľudia práve vedú tie tabulky, pretože zahrali fakt výborne. No toto si určite kúkneme ako dôkaz ku koncu, ale na toto už teraz to je akože normálne splnený Adalbertov sen, takzvaný vlhky. Kto nevie, o čom hovorím, nemusíte vedieť. Tí, čo vedia, vedia, že mám pravdu. Jako? No môže byť. Ja síce viem, že Aďo s tým gekačkom jedného času skoro utrhol aj to, čo utrhnúť nemal. Mám taký dojem, neviem, či jeden čas sa mu nechcel skoro 400 podariť. Ja mám taký dojem, keď to on bol super expert na Kriegsmarine. To je vždy, keď vidím nemeckú loď, tak to je proste náš Adalbert bývalý. To je proste hneď to tam vidíme, hneď na tom monitore. Bože, to boli časy. Keď Aďu poznal celý svet. Keď si proste vedel, že jediná bitevka v kepe, ktorá je tam skôr ako dedečka, je Adalbertové gekačko. To bolo proste top. No. Implacable sa tu snaží.
Venecia. No, ale prežíme. Sekunda do konca. Fúha. Dobre, ježiš, ono to skončilo. No fuj, normálne už som... Normálne som... Očami som teraz tlačil. Aby to skončilo. Takže, final score 239-800. A keby ste čakali 300, tak sorry, jako. To možno na budúce, ale spojenec, ničiváček, dreadnought, kraken, veľká ráže, 5 kg, wow. Je to gekačko, preboha, to je neuveriteľné, fakt, teraz neviem, či doľava alebo doprava. Tak, tu je to, doľava, dobre som odhadol. Takže tie holé fotky neuvidíte, fajn. No, tabulka, lejrak prvý, 2-2, len? Lol, ale Venecia na 200-1500, takže je to také, že áno, okej. Okay. A teraz ma celkom zaujíma, prečo mal Lejrak len tak málo expo? Ako málo je to tomu Wargamingu, boha, hej. Však to je gekačko, veď to má snad najhorší priemer zo všetkých bitevek, čo tam je na desenia. On dá 240 skoro, dá 5 kg, reálnych 5 kg, a akože tomu Wargamingu to nestojí ani aspoň za 2800 expo? Fú, no tak to je zvláštne. To je zvláštne, to je škoda, lebo to by som akože typoval niekde od 2,5 hore. No, každopádne, ja musím normálne dať klobúk dole pred gekačkom, pretože fakt, jak som spomínal, to gekačko nebolo nikdy najľahšie na hranie. Dneska už to je úplne akože definitívum a toto bolo zahrané de facto pred týždňom, takže toto není žiadny starý replay z dôb minulých. Je to proste z aktuálnej verzie hry a v aktuálnej verzii toto dať s gekačkom. Je pravda, že animáci pomohli slušne a dobre aj všetko, ale na to musíš vedieť, kedy tam máš byť, kde máš byť, takže normálne klobouček dolu, pane. Gratulka k vyhraje celému týmu, pretože však ste to tam potiahali, bolo vidno, že aj to Mikam bol dolí so Šimou. Takže potiahali chalani celý ten tým aj tú výhru. Alebo páni, aby som to tak náhodou niekomu neznižoval vek. Jak žene. Ženy majú furt 18, to je... Jak dosiahne 18, potom už to ani jednej žene nikdy nestúpol ten vek, vieš, to tak funguje. No dobre. Toto bolo super na ráno, ja som maximálne spokojný. Normálne takéto replay, ešte 20 si takých pustím dneska. No dobre, Lerakovi díky moc za posledné videa, to je hodne dobre. Pre tých, čo ste niekedy frfali a šomrali na gekačko, tak vidíte spôsob, akým sa to zahrať, fakt úplne super. Takže perfektos. A k tým sekundárkam, keď náhodou budete mať niečo, tak kľudne fakt dole pod video napíšte. Ja budem veľmi rád, keď náhodou tam niekto fundovaný, kto teda to hrával na sekundárky predtým a používal secondary buildy na, neviem, Francúzoch, Nemcoch, kdekoľvek sa to dalo. Okrem teda povedzme Massachusetts klasicky, tam to ani inak nešlo. Tak napíše dole, že či je to lepšie alebo horšie, aby sme aj my ostatní, ktorí sme sekundárkové buildy nerobili, aby sme vedeli, že či sa to zlepšilo, zhoršilo a tak. No dobre. That's all for now. Ja idem dopiť tú rannú kávu, vysmrkať si nos a nejaké tie ranné rituály. Toto je úplne super, ty vole. Doma sa hneď teším z toho. Hneď pekný deň sa môže začať. Takže díky páni a dámy za sledovanie. Vidíme sa, počujeme sa ďalšie videjko. Dneska ich tu mám dosť, takže bude sa na čo pozerať. Pa, pa.